Jo, zdravím všetkých, s vami je vždy pozitívne naladený Jakub. Dneska tam pri novom videu. Toto video bude o hraní, ako si už môžete vidieť, Hill Climbing Racing. Už tam mám dobré autíčka, poďme na to. Toto bude 6 odberov, potom sa to bude zvyšovať. Ak lajky, koľko len chcete. Tam už poradne dobre. Ja to mám už také autíčka, toto fáričko. Budete chcieť túto hru dám do popisa videa a ešte môžeme si zahrať aj Hill Climbing Race 2. To je proste len o pretekanie, ale tam mám už krosky. Takže bude už aj GTAčko, online už mám 30. level, som tak dlho nehral GTAčko. No teda ja som hral GTAčko, ale nie pred kamerou. Takže tiež máte sa na čo tešiť, GTAčko, samé peckové hry. Toto je taká zabitie nudy, keď som v škole. Poznáte Echo Strikera? Kašle na ňo, ale ten tiež vám dám do popiska videa jeho channel. Jemu seka Minecraft. Akože Doriti tam. Pozrite, aký rekord mám 4036. Takže celkom dobrý som, nie? Takže máte sa na čo tešiť. Potom mám značku mobila, mám Sony Xperia M. A dajte mi do koment, či to hrám dobre, alebo či chcete pokračovanie, alebo chcete Hill Climbing Race 2. Dobre? Doriti tam. Už som tam dobrý. Takže Doriti, ja som preletel palivo a toto rally autíčko skoro ho mám už na plné. Toto bude také moje milované autíčko. Môžeme si kúpiť potom aj také beckové za 800 000 eur, no peňazí, túto tých oných manťackých peňazí. Ja neviem, čo mám už hovoriť. Neviem už. Už sa zvyšujeme. No, poď. Flip, backflip, front flip. Takže až sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať veľký ten lajky a ešte až 6 odberov, potom sa to zvýši. Takže čaute.